Ja som mala fantastickú prípravu prirodzene. My sme hrávali s takou gumenou loptou o vráta. Tam sa tie dosky boli tak nerovné, tie lopty sa všelijako odrážali, my sme to museli odbíjať ako nie prstami, ale celou dlaňou, ale celú loptu sme mali na chvíľku na ruke. My sme vlastne od rána do večera toto hrávali. Potom sme sa presťahovali s rodičmi, 12-ročná som bola, sme sa presťahovali do Banskej Bystrice. A tam bol veľmi volejbal udomácnený. Ja som si myslela, že tam hrá volejbal každý. Vo Vyšných Hágoch sme hrali turnaj a tam ma oslovil tréner Slávie, pán Rovný, Mirko Rovný, a takto som sa na vysokej škole dostala do Slávie. No v Slávii boli úžasné roky, pretože my sme boli tak fantastický kolektív, že myslím si, že vždy šťastie trénera je, aj úspech trénera je vtedy, keď je ten kolektív taký, ako sme boli my, lebo nás nebolo potrebné hnať do ničoho. My sme mali radosť tréningov. Veľmi dobré spomienky mám na náš mančaft preto, že my sme boli veľmi spevavý kolektív, teda mančaft, ktorý spieval pred zápasom, po zápase stále. A naši súperi, keď sme spievali pred zápasom, to bola 50% úspechu, pretože sme sa dozvedeli v nároďáku od spoluhráčok, že už mali veľký rešpekt, už je zlé, lebo Slavia spieva. Ľudovky sme spievali všetky. Východniarské, stredoslovenské, západoslovenské, všetky. Vlastne som hrala majstrovstvá Európy v Reggio Emilia a majstrovstvá sveta vo Varne a potom na olympiádu. Každá olympiáda je úžasná. Je túžba každého športovca dostať sa na olympiádu. Ten slávnostný ceremoniál, kde vlastne nastupujú všetci športovci na zahájenie, na otvorenie olympijských hier, je tak, mám ešte teraz zimomriavky, pretože úžasné. Je to 50 rokov. Po olympiáde som ešte hrala a hrala som za Slovan, do ktorého som chcela pôvodne ísť hrať, ale Mirko Rovný mi hovoril, to musíš ísť do Slávie, pretože to je vysokoškolské a tak ďalej, ale nemali dorast, pretože to bolo tak vtedy. Náhodne sa mi podarilo, mala som 39 rokov, som išla do Belgicka, ma pozvali tam do jedného družstva, ale hrajúca trenérka, čo bolo pre mňa ťažké, pretože našťastie som trochu vedela francúzsky ešte z gymnázia, ale už to bol taký vek, že už som sa vrátila potom. A mala som deti, takže a nechcela som ostať ja v zahraničí. Tak áno, je to elitný klub, preto je to podsta. Takže vlastne mám z toho radosť.